Závodský naživo. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Opozícia Smer podozrievala, že chce kšeftovať s vodou a predávať ju do zahraničia. No a tak sa narodila ústavná ochrana vody. Naši politici sa dnes rozhodli, že ochránia našu vodu pred vývozom do zahraničia priamo v ústave. Odhlasovali to len pred malou chvíľkou. Zákaz vývozu ale neplatí pre vodu či minerálku, ktorá je už balená vo fľašiach. No a takisto by sa nemal týkať ani zvláštnych humanitárnych situácií. No a o tom, čo všetko sa za novelu ústavy skrýva, sa budeme dnes baviť s poslancom za Hnutie obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti a takisto podpredsedom parlamentného výboru pre životné prostredie, pánom poslancom Janom Mičovským. Pán poslanec, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak poďme rovno na vec. Už v podstate sledujeme viacero dní a dá sa povedať aj mesiacov posledných túto diskusiu o našej slovenskej vode. Tak najprv veľmi stručne, ako komentujete schválenie novely ústavy pred malou chvíľočkou a ochrane našej vody aj s tým, že vám tam neprešli dva pozmeňujúce návrhy. Áno, je to tak, ale musím na úvod povedať, že ja som bol jeden z tých poslancov z opozície, ktorí podporili tento návrh napriek všetkým výhradám, ktoré naozaj je správne, že zazneli. Ale poďme trocha do tej histórie, lebo to, čo sa dnes udialo, je len koncovka istého obdobia, ktoré začalo, a musíme to povedať nahlas a jasne, zlým úmyslom vládnej strany Smer, čo sa má robiť s vodou. Ten úmysel bol evidentne zlý, aj keď oni to popierajú. Bol to úmysel jednoducho otvoriť ventilky, cestičky k predaju vody. Poďme postupne, vysvetlíme si to. My sme to už naznačili aj v tom našom úvodnom príspevku pre chvíľočkou v správach. Reagoval tam poslanec KDH Peter Muránsky na pôvodnú novelu takzvaného vodného zákona ešte z júna alebo z júla, nepamätám si to presne, kde ste vy, myslím tým opozícia, všeobecne obvinili Smer, že chce privatizovať vodu a predávať ju do zahraničia. Z akého dôvodu? Áno, bolo to obvinenie úplne na mieste, pretože tento zákon 364 o vodách v tom paragrafe, ktorý tam bol prilepený 17ačka, doslova bol návodom na to, ako rozpredávať vodu, čo má urobiť žiadateľ, či fyzická osoba, či právnická, aké musí predložiť dokumenty, kde sa má obrátiť. Boli tam aj také veci, ktoré som už vtedy spochybňoval pánovi ministrovi, že teda ten žiadateľ má urobiť presné analýzy, ktoré sa týkajú nielen miesta odberu, ale aj celej republiky a zároveň teda nie len súčasného stavu, ale aj vízie demografického vývoja obyvateľstva, ekonomie. Ja som vtedy povedal, že toto keby niekto zobral vážne, takže ani Nobelová cena mu nepomôže k tomu, aby zvládol všetky tieto podmienky, ale na to mi pán minister z úspechom povedal, že SHMU to predsa urobí za chvíľu takéto odklady, takže to nebude žiadny problém. Myslíte to SHMU, ktoré má škrtené prostriedky? A jednoducho, toto bol návod, ktorým sa nedalo súhlasiť. Zrejme, náš smer prišiel na to, že naozaj to trocha prehnal a že to není celkom dobré, pretože o tom nerozprávala len opozícia, ktorá niekedy možno je pánovi Ficovi na smiech a možno, že niekedy sa aj ozaj o tom pričiníme sami, ale hlavne verejnosť, ktorá jasne poukázala na to, že toto nie je v poriadku. Takže vznikol tu istý taký spoločný záujem niečo urobiť, zaprotestovať. A viete, čoho sa boja politici? Nie je to, že vystúpi nejaký poslanče, ale verejnej mienky. Ako vždy, pán Mičovský, ale na druhej strane slová Smeru z toho času a vlastne aj dodnes sú také, skôr opačné, že no, keď sme videli tie reakcie z opozície a mimovládiek a aktivistov, no tak sme si povedali, aby teda to nebolo hysterické, tak urobíme rovno ústavný zákon, nech sa na tom podielajú aj oni a schválme to. Čiže šikovné, ale veď tých 43%, ktoré majú, zrejme nie je len tak zadarmo, proste vedia vždycky sa započúvať do hlasu verejnosti a povedali si, no hop, tak keď je to aj tak, tak my z toho urobíme, z našeho pochybenia urobíme víťazstvo. Takže trváte na tom, že to bolo pochybenie. To bolo zásadné pochybenie, ktoré jednoducho otvorilo cestu k predaju slovenskej vody. A mali ste tam aj nejaké indície, že sú nejaké konkrétne firmy, ktoré chcú našu vodu cisternami a nejakými vodnými ropovodmi, tak povediac, vyvážať von? Hovorilo sa kadečo, ale toto není môj štýl, že by som teda na tieto veci... Nemal v rukách dokument, ktorý by to potvrdzoval, ale úplne stačilo si prečítať tú 17-áčku. Bola návodom, vážený záujemca, no a viete... 17-á, to je teda tá vyhláška k tomu, ten nový paragraf, zákona, ktorý tam bol do vodného zákona včlenený, ktorý vlastne otváral túto možnosť a skúsenosť učí, že čo sa dá zneužiť, sa obyčajne aj zneužije a využije. Takže takýmto spôsobom tá reakcia bola naprosto primeraná a preto sme povedali nie. A preto zrejme si povedal pán premiér so svojím pánom ministrom, že urobia ústavnú zmenu, ale ja musím povedať, že mňa vlastne potešili, lebo ja som bol ten jediný, ktorý pri tejto debate o vodnom zákone... Ste im to navrhli. Ja som povedal, a ja sa k tomu hlasím aj dnes, no tak som trocha na to pyšný, že pán Fico a pán Žiga teraz si to prebrali, ale ja som naozaj povedal, dokeď sa tu nevieme dohodnúť, že kto je má pravdu, že či my, keď vás obviňujeme z predaja, alebo vy, keď hovoríte, že tomu práve chcete zabrániť, dajme to prosím do ústavy. Uplynulo 5 dní a zrazu je pán to tam. Premiér stál s pánom
To je vaša interpretácia, ale samozrejme, no, ja to rešpektujem. To boli fakty. Absolútne rešpektujem. Chcem sa ale práve opýtať z tej druhej strany, že aj ste to už teda povedali, podporili ste túto zmenu ústavy a tam sme skončili aj pri tom, že ste mali pozmeňovací návrhy, ktoré neprešli, ale prešiel pozmeňovací návrh vášho kolegu, predsedu poslaneckého klubu SDKU, poslanca Kaníka. Tak povedzte teda, napriek tomu, že teda tu boli takéto rozpory, že ste to teda podporili, tak prečo? Čo vás presvedčilo o tom, že to podporíte? Preto, lebo naozaj, ja to hovorím ako lesník, ktorý vie, čomu vďačí táto krajina za to vodné bohatstvo, ktoré stále máme, že to vodné bohatstvo tu nie je na veky. Že my naozaj sme mali doteraz múdrych panovníkov za pár storočí, ktorí zabezpečili lesy a tie zabezpečujú vodu. Ale nemusí to trvať navždy. A ja súhlasím, pokiaľ my nemáme jasno v tom, čo sa bude diať zajtra, o rok, o 10 rokov s vodnými zásobami, a nemám na mysle množstvo, ale aj kvalitu, tak je vtedy veľmi rozumné v prípade pochybnosti, ako hovorí stále rímske nejaké pravidlo, v prospech obvineného, v tomto prípade v prípade pochybnosti v prospech občana, aby tú vodu mal aj sa teda takto ústavou. No, ale to sa chcem spýtať, teda takto už je to garantované, už máte úplne že istotu, že tam nie je nejaká skulinka, lebo pri smere nemáte úplnú istotu nikdy. Ste hovorili, že je dokonca aj v tom ústavnom návrhu nejaký problém, ktorý tiež môže otvoriť cestu k privatizácii a vývozu problém, vody. A sme to aj na výbore, som to vtedy veľmi rýchlo pripravil aj s pánom poslancom Feckom. No, vy ste si to dokonca dali preveriť jazykovednému ústavu Ľudovíta Štúra. Vtip bol v tom, že pán minister, to, čo sme navrhli, tak intuitívne, že ten text není v poriadku, lebo vzniká obrovský paradox, že nechráni návrh vlády pitnú vodu, čo teda je teda absurdné. Tak sme povedali, že to není v poriadku. Pán minister s úsmevom povedal, že teda on má svojich poradcov, je to dobré a my zase vidíme. A čo bola tá perlička, tam ktorú ste odhalili? Išlo o to, že keď bolo povedané, že teda tento zákon chráni, zakazuje vývoz potrubím a cisternami a výnimku udeluje na pitnú vodu a minerálnu vodu balenú do spotrebiteľských obalov. Čiže inými slovami by sa dalo cez tie rúry tá voda púšťať. Je to chráni len minerálku, ale nechráni to pitnú. Okay, tak ale, je to v poriadku? Ale náš pocit potvrdilo to, že to mal urobiť pán Žiga, to neurobil. Totiž to legislatívne pravidlá tvorcu zákonov hovoria jasne. Na to, aby bola štylistika v poriadku, máte sa obrátiť na nejaké renovované pracovisko jazykovedné, najlepšie okay. Na jazykovedný ústav. Je to v poriadku a je to garantované. My sme sa obrátili, potvrdili náš pocit 100% a ja musím zase, aby som bol fair, musím teda oceniť, že pán Žika, aj keď s ťažkým srdcom, že to nebolo potrebné, ale aby sme boli spokojní, že nám vlastne dal zapravdu a pozmeňovák, ktorý vznikol, musí povedať pravdu, to je prvý pozmeňovák, ktorý som podpísal ja aj s niektorými poslancami Smeru, podal ho poslanec Smeru Puci, ten vlastne zohľadnil tento fakt, že už je chránená aj pitná voda s tým, že tam tá štylistická nepresnosť, ktorá bola závažného charakteru, je odstranená. Dobre, tak teraz sme teda garantované, máme, že nemôže sa zo Slovenska vyviesť potrubiami, cisternami alebo takýmito nejakými obrovskými prepravkami voda. Na druhej strane ale stále platí, že balená voda, teda v PET fľašiach, alebo ja neviem, v takýchto tých malých nádobách, ako sú minerálky, pitné vody, sa vyvážať ďalej môžu. Čiže príde mi tu celkom logická otázka, tak prečo aj môžeme, aj nemôžeme tú vodu vyvážať? Ja som presvedčený, že tie potrebiteľské prepravné obaly, teda tie litrové, pôdrohalitrové, fľaše, dvojlitrové, ak ich dokážeme, otázka je, aký je tu vôbec dopyt. Ja by som si veľmi vážil, keby sme v tomto ohľade dokázali byť ozaj dobrým dodávateľom a to naše vodné bohatstvo, ktoré počítame na milióny litrov, vedeli aj múdro speňažiť prospech. Teda nie zase, to je otázka, že kto na tom zarobí prospech občanov Slovenskej republiky. Tak to by bolo najideálnejšie celkom, ak je tá voda naša naozaj. Zavolal nás pán Žiga na jedno rokovanie, kde sme sa teda práve chceli pozrieť na to, ako nájsť nejaký prienik záujmov. A viete, čo sa stalo na prirokovacom stole v parlamente? Nie, stala sa taká maličkosť. Mali sme minerálnu vodu, nám ponúklo tam vedenie parlamentu. Viete, aká bola? Z dovozu. S tromi srdiečkami Radenská. Ja hovorím, keď poslanci, keď vedenie tejto krajiny pije Radenskú, no ja by som si veľmi želal, keby v Slovinsku, v Ljubljane pili Mytickú. Alebo ako... Povedzme. No, takže my niekedy skutočne, ako keby sme si nerozumeli, pán Zavodský, predávajme. Ak vieme v tých fľaškách umiestniť, nemám teraz na mysle len tú humanitárnu pomoc, ktorá tiež obyčajne býva vo fľaškách, ale buďme úspešní, to by preci bola naša prednosť. No, veď ja som vlastne aj tam mieril to otázkou a navyše vy ste to aj vo svojich vystúpeniach v parlamente aj s ďalšími mnohými opozičnými poslancami v podstate naznačovali, že no dobre, už keď teda sme sa dostali až sem, tak schválme tú ústavu, ale v konečnom dôsledku, ak sme takouto vodnou veľmocou, tak prečo to nevyužiť prospech občanov? To je, samozrejme, že nechcem porovnať v žiadnom prípade ropu s vodou, ale viete, no, krajiny majú nejaké nerastné bohatstvá, nemusí to byť samozrejme len ropa, môže to byť čokoľvek iné, no tak snažia sa to nejakým spôsobom speňažiť a potom investovať do svojej vlastnej krajiny. Čiže ak máme naozaj veľa vody, čo je síce problém, že ani minister Žiga neprišiel s konkrétnou a presnou analýzou. Ani ju nemá.
asi by to malo byť, ale teda počul som, že aj vy, aj on ste sa zhodli na tom, že je to možno okolo 20% tej vody, ktorú využívame zo všetkej, ktorú máme. Čiže prečo teda niečo nevyvie zvonku? Kľudne aj tou rúrou, alebo ja neviem, ako sa dá, ak na tom Slovensko môže získať. Jednoducho preto, že dnes naozaj, keď tie hranice medzi tými 20% a možno až 80%, ktoré teda využívame z tej kvalitnej vody, sú tak široko koncipované, platí stále to, čo som už povedal. Máme tu istú pochybnosť. Nevieme, a okrem toho sú tu územia Slovenska, ktoré majú právo povedať, no tak vy už sa zaoberáte vývozom vody, aj my ešte v našej obci, v našom regióne nemáme poriešenú pitnú vodu, však množstvo dedín žije ešte len zo svojich studní, len teraz zavádzame kanalizácie, vodovody. Áno. Bolo by to veľmi predčasné, ak budeme mať istotu, ja neviem, že 100%, ale vysokú istotu raz v budúcnosti, tak ľudne sa môže zase poslanecký zbor, tí, čo prídu po nás, niekedy o 10, o 20, o, ja neviem, o 50 rokov zhodnúť, že je dôvod zrušiť tento článok ústavy, že jednoducho máme istotu, že vieme zabezpečiť pre všetkých obyvateľov, lebo neexistuje človek, ktorý by nepotreboval kvalitnú pitnú vodu. Iste. A keď to vieme, tak môžeme nejaký prebytok zabezpečiť. Samozrejme je tu otázka humanitárnej pomoci, to vám ešte poviem, tu vznikla teraz diskusia práve k tomu, že a čo s humanitárnou pomocou? Keďže Smer má vo zvyku zneužiť všetko, zneužije aj toto. Ja to nechcem spochybňovať, ale vždycky sa spýtam svedomia, no ak mám byť zase podozrievavý voči všetkému, tak potom by som vlastne bol, k ničomu by som povedal nie, nie, nie na všetko, čo sa povie. Ja si myslím, že Slovensko vôbec nie je vzorom v humanitárnej pomoci vo svete. Máme obrovské podržnosti aj v porovnaní s okolitými krajinami. Nevieme sa, keď je akcia Človek v núdzi, nevieme sa rýchlo vyzbierať my občania. Vláda nevie rýchlo zareagovať. Jednoducho, mám taký pocit, že v našej takej národnej naturele je trocha tak, že no dobre, je to ďaleko, takže ja si myslím, že dnes pri tomto zákone bojovať proti humanitárnej pomoci, že to môže raz Smer zneužiť, aj keď nevylučujem túto možnosť, ale ja osobne by som sa za to hanbil. No, áno, to zneužiť môže každý politik, ktorého trošku napadnú nejaké takéto nekalé veci. Dúfajme, že nie. Podstatné je, že teda máme vyvážanie vody nejakými rúrami alebo cisternami zo Slovenska už ochránené aj v ústave a dnes sme o tom debatovali s poslancom za obyčajných ľudí Janom Mičovským. Ja vám pekne ďakujem a prajem teda všetkým ľuďom na Slovensku, úplne všetkým, nie je výnimka, na zdravie, pohárom dobrej vody a pripomínam, ďakujem za ňu naozaj lesníkom. Ďakujem veľmi pekne, pán Mičovský, dovidenia. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Braňo Závodský naživo.